Čau, Andrej. Nazdar, Andrej. Ahoj, čau. Sadni si, prosím Ďakujem ťa. pekne. Tak čo, Andrej, podarilo sa vám niečo vymyslieť zaujímavé? My vymýšľame zaujímavé neustále. Tak, to som... Dokonca aj na Softekone. Aj na Softekone, tak to som veľmi rád. Dnes sa budeme naozaj rozprávať o moderných AI a IoT technológiách v službách verejnej správy. Možno niekto by si mohol pomysleť, že moderné technológie a verejná správa, že to môže byť aj oxymoron. Verejná správa je častokrát vnímaná konzervatívna a nie úplne inovatívna. Ale je to naozaj tak? Ani sa ti nečudujem, Andrej, lebo ja keď som začal robiť práve v sektore verejnej správy, mal som podobné pocity ako ty. Tiež som podobne vnímal verejnú správu ako niečo, čo je viac menej konzervatívne. Nie je to úplne tak. Ten inovačný pokrok a inovačný drive sa nachádza aj vo verejnej správe. Verejná správa teda to je či už štátna správa alebo samospráva, čiže samosprávne kraje alebo mestá a obce. Samozrejme, čo sa týka nejakej rýchlosti tej inovácie, nie je to možné porovnávať s privátnym sektorom, pretože predsa len aj ten public je limitovaný trochu, hlavne tými legislatívnymi rámcami. Musia sa dodržiavať isté pravidlá, ale nemôžeme povedať, že moderné technológie sa neaplikujú vo verejnej správe, či už napríklad umelá inteligencia, o ktorej si hovorilo, o ktorej sa tu hovorilo veľa na Softekone, alebo napríklad IoT. Myslím, že umelú inteligenciu asi nemusíme spomínať, asi každý v nejakom slova zmysle počul, čo je umelá inteligencia, je to už v podstate buzzword. Možno IoT len v skratke, IoT v skratke Internet of Things, internet vecí, sú to inteligentné, moderné technológie, ktoré majú nejaké senzory, ktoré zbierajú informácie, tie informácie vyhodnocujú a dokážu z nich vydovať nejakú pridanú hodnotu. Môžeme si veľmi jednoducho predstaviť inteligentnú chladničku, ktorá má senzory, aké jedlo sa v nej nachádza, ak sa niečo minie, dokáže nás o tom informovať, prípadne to inteligentnejšie aj sama dokúpiť. Aké je ale využitie IoT a umelej inteligencie vo verejnej správe? Ty si to popísal z takého, povedal by som, spotrebiteľského hľadiska. Áno. My sa zaoberáme skôr takými, nechcem povedať, že serióznejšími alebo vážnejšími IoT aplikáciami. Pre nás IoT, alebo teda internet vecí, znamená hlavne množinu zariadení, ktoré sú osadené rôznymi senzormi, ktoré monitorujú svoje okolie, poskytujú nám teda nejaké namerané dáta, nejaké zaujímavé veličiny, vždy podľa tej konkrétnej aplikačnej oblasti. A tieto dáta posielajú na nejaký centrálny server, na ďalšie spracovanie. To znamená, to je v podstate taká kľúčová vlastnosť týchto senzorických zariadení, IoT zariadení, že sú prepojené. Nie síce internetom, nemusia byť vždy internetom napriek tomu názvu, ale sú prepojené, sú spojené, tie dáta odosielajú a majú aj nejaké ďalšie spoločné vlastnosti, ktoré sú umožnené v podstate pokrokmi technologickými, ktoré sa realizovali a udiali len v priebehu posledných, povedzme, 5-6 rokov dozadu. Ale spoločnými charakteristikami takýchto IoT zariadení sú kompaktná veľkosť, energetická nenáročnosť, čo znamená, že teda môžu bežať na batérie dlhé roky alebo môžu byť napájané na malé fotovoltaické články a z toho vyplývajúca pomerne jednoduchá inštalácia, osadenie takýchto zariadení do terénu, takisto relatívne nízka cena a aj nízke prevádzkové náklady. A to ich predurčuje k tomu, aby sme ich mohli nasadzovať v masách alebo relatívne vo veľkých kvantitách alebo väčších kvantitách. Také príklady, ako sa teraz pýtal na IoT v publiku, napríklad je to waste management, optimalizácia zvozu odpadu, kedy, určite ste o tom už počuli viacerí, osadzujú sa kontajnery s snímačmi naplnenosti, tieto dáta sú odosielané zasa na nejaké spracovanie centrálne, dispatching posiela potom smetierské vozidla, ale na tie miesta, kde je to naozaj nevyhnutné a potrebné. Alebo v doprave je to smart parking, kde parkovacie boxy sa osadzujú senzormi obsadenosti. Zasa v reálnom čase tie dáta sa odosielajú, tak aby vodiči mali nejakú prehľadnú situáciu, kde nejaké miesto je obsadené a kde je ešte voľné a môžu na ňom zaparkovať. Alebo keď sme pri tej doprave, tak určite veľký potenciál práve na takéto IoT plus mix s umelou inteligenciou má aj napríklad zimná údržba ciest. Možno pod takou zimnou údržbou ciest, ja ako laik si predstavujem
také typické cestárske auto, ktoré keď napadne sneh, príde, odhrnie ho, prípadne posype cestu solou. Dokonca si viem predstaviť aj, že títo cestári sledujú samozrejme predpoveď počasia a keď vedia, že bude snežiť, tak sa pripravia, že v ten deň bude výjazd. Ako si ale ty ako expert na správu ciest za zimnú údržbu predstavuješ? Ten prvý príklad, ktorý si povedal, tak nie je zasa ďaleko od tej predstavy bežných vodičov a verejnosti. To znamená taká predstava, že teraz nasneží, alebo vozovka zamrzne, dispečer to sleduje a v tom okamihu posiela teraz nejaké posypové vozidlo alebo nejaké pluhovacie vozidlo. Dá sa to určite robiť aj takto. Dnes ale aj na základe rôznych výskumov vieme, že to vie fungovať aj inak. Možno taký jeden príklad za všetky. Dnes vieme z klasickej fyziky, chémie, že pokiaľ dovolíme, aby nám vozovka zamrzla, čiže vytvorila sa súvislá vrstva ľadu alebo zamrznutého snehu na vozovke, tak takáto veľmi rada vytvára pomerne silnú väzbu medzi vozovkou a tou zamrznutou vrstvou. A na jej rozrušenie je potrebné minúť okolo dvojnásobok až trojnásobok soli, ako by sa mohlo minúť predtým, ako dovolíme, aby tá vozovka zamrzla. Čiže posypali by sme tú vozovku predtým, pred tou udalosťou. A samozrejme znamená to, pokiaľ budeme vykonávať takto zimnú údržbu a budeme spotrebovávať povedzme 1/3 posypového materiálu, znamená to hneď ušetrené priame finančné náklady, ktoré správca má, ale takisto šetríme aj životné prostredie, pretože bežný posypový materiál je vlastne chlorid sódny, ktorý je veľmi agresívny voči životnému prostrediu. A ten prvý prístup, ako si povedal, to sa nazýva reaktívna zimná údržba, ten druhý sa nazýva proaktívna zimná údržba a konkrétne ten príklad, ktorý som spomenul ja, sa nazýva preventívny posyp. Samozrejme, má to nejaký háčik a ten háčik spočíva v tom, že na to, aby sa takýto preventívny posyp mohol urobiť, správca musí vedieť, že v krátkej budúcnosti vozovka zamrzne alebo zamrzne nejaká súvislá vrstva snehu na tej vozovke. A tak ako každá predpoveď, aj na to, aby sme mohli robiť takéto špecializované predpovede, potrebujeme nejaké údaje z terénu, merané dáta, špecifické na tej cestnej sieti, ktoré realizujeme práve nejakými meteostanicami. OK, ale keď hovoríš o tom proaktívnom prístupe, teda že potrebujeme merať nejaké dáta a mať nejaké predpovede, ale akože predpovede tu máme už aj dnes a mali sme ich aj v minulosti. Vieme si pozrieť, aké bude počasie v najbližších dňoch, dokonca si vieme pozrieť aj na nejakom konkrétnom mieste, v malom kúte Slovenska, v malej dedine, aké bude počasie. Nestačí nám toto? Nestačí. Pre správcu to nestačí. Je to dobré pre teba, aby si vedel, či si máš zobrať zajtra, povedzme, tričko s krátkými rukami alebo prší plášť, ale práve tá zimná údržba vyžaduje aj nejaké špecialitky. A pre správcu oveľa dôležitejšie je poznať teplotu povrchu vozovky, či vozovka nám zamrzne alebo nám nezamrzne. Pre správcu je dôležité poznať stav povrchu vozovky, to znamená, či vozovka je suchá alebo mokrá alebo namrznutá. A samozrejme aktuálne dáta potrebuje, ale práve potrebuje mať aj tú predpoveď. Čiže aj tie meteostanice, na základe ktorých sa robia predpovede, majú nejaké špecifické senzory, ktoré nemerajú tie stanice všeobecnej atmosférickej meteorológie, môžeme povedať. A druhé také špecifikum je, že potrebujeme merať práve tie meteorologické veličiny pri cestách, pretože cesty nám vytvárajú mnohokrát rôzne mikroklimatické prostredia, ktoré sa vyznačujú pomerne veľkou priestorovou nehomogenitou a variáciami. Hej, tá situácia od 200 metrov, 300 metrov môže byť iná, alebo s každými 200-300 metrami môže byť iná. Zvlášť tento fenomén je pozorovateľný práve v mestách, kde každá ulica znamená skoro iné mikroklimatické prostredie vďaka rôznym výškovým budovám a prostrediu okolo. A tu práve prichádzajú veľmi vhod tieto IoT technológie, ktoré nám umožňujú napríklad robiť aj meteostanice, ktoré majú tie charakteristiky, o ktorých som hovoril pred chvíľkou, čiže sú malé, sú energeticky autonómne,
sú relatívne lacné, takisto na inštaláciu, ako na obstaranie a na prevádzku. A majú teda potenciál, aby sme ich nasadzovali v pomerne veľkých kvantitách. Príkladom takej základnej IoT meteostanice je aj táto stanička, ktorú máte možnosť vidieť teda na LED panele. Meria tie tri kľúčové vlastnosti, ktoré potrebujeme v tom základe, v tej kvantite, to je teplota vzduchu, vlhkosť vzduchu a teplota povrchu vozovky. Tá je vlastne meraná bezkontaktne, infračerveným teplomerom, čiže naozaj tá inštalácia znamená, chytím staničku, osadím ju na vhodný stĺp, či už verejného osvetlenia alebo stĺpik dopravného značenia. Možno pre takú informáciu, alebo teda pre porovnanie tej veľkosti, na tej fotke tá stanica je umiestnená na klasickom stĺpiku dopravného značenia s priemerom 6 cm, čiže tá stanica je asi takto veľká. Máme ju tu inak, ja využijem ten priestor, potom pozývam vás ju pozrieť. Tam v tom tmavom rohu sa nachádzajú moji tmaví kolegovia a potom veľmi radi vám ukážeme, ako vyzerá tá meteostanička. A v podstate takýmito IoT technológiami naozaj sa cieli na to, aby sme mohli osadiť tieto stanice vo väčších množstvách. Hovoríme o desiatkách, povedzme 50 takýchto meteostaniciach v nejakom menšom meste. No a tá kvantita tých meraných dát nám samozrejme umožňuje potom vykonávať, respektíve tvoriť tie predpovede oveľa kvalitnejšie. Hovoríš, ako si aj spomínal, že tieto meteostanice a celkovo IoT technológie sú dnes už pomerne lacné aj vďaka technologickému pokroku. Výroba také meteostanice nie je až tak náročná. Čiže vieme ich vyrobiť veľa, ale asi ich ideálne bolo umiestniť naozaj všade na cestách, ale asi nevieme umiestniť naozaj všade po celom Slovensku. Ako sa vieme s týmto vysporiadať? My by sme boli veľmi radi, aby sme ich mali samozrejme čo najviac, aby sme ich čo najviac predali, ale samozrejme reálne to nie je, mať naozaj takéto meteostanice na každom rohu, respektíve každý meter. Napriek tomu tie procesy optimalizácie naozaj vyžadujú, aby sme poznali stav celej cestnej siete. To znamená aj na miestach, ktoré nemonitorujeme meteostanicami. Tu nám práve pomáhajú aj metódy umelej inteligencie, machine learningu. Náš machine learningový model napríklad vie zobrať údaje z meraní na tých miestach, kde meriame, povedzme tých 50 meteostaníc v nejakom menšom meste, plus pozná konfiguráciu terénu, pozná konfiguráciu budov okolo cesty, tienenie, konštrukciu vozovky a na základe toho vie rozpočítať priestorovo, hovoríme teda o priestorovej nejakej interpolácii, vie rozpočítať tie zaujímavé kľúčové parametre práve na celú cestnú sieť. Napríklad teplotu povrchu vozovky alebo stav povrchu vozovky, nielen aktuálnu, teda, ale aj tú forecastovanú v budúcnosti a na to sa už môžu napojiť práve tie ďalšie procesy zimnej údržby. Meteostanice zrejme zbierajú veľké množstvo dát a čím viac ich máme, tak tým väčšie množstvo dát samozrejme získame. Sú to dáta z toho konkrétneho bodu, kde sú umiestnené, či už je to teplota ovzdušia, smer vetra a tak ďalej, povrch vozovky, aktuálny stav. Čo s týmito dátami ďalej robíte? Alebo prípadne opýtam sa aj z iného uhla pohľadu, akú pridanú hodnotu z tých dát potom viete vydolovať? V podstate celé to začína, to si dobre povedal, vlastne terénom. V tom teréne sú osadené práve takéto meteostanice. Je ich viacero druhov, nielen ten základ, aký som ukazoval na slajde. V podstate tieto meteostanice pravidelne monitorujú veličiny, senzory, ktoré majú osadené, odosielajú potom tieto údaje na cloudovú službu. Vlastne všetko, o čom som hovoril, vrátane tých predpovedí sa robí v cloude, čiže celé to poskytované ako cloudová služba. A údaje sú potom prezentované dispečerovi prostredníctvom dispečerskej aplikácie a ten potom už na základe týchto údajov vie nariadiť nejaký zásah, či už posýp alebo nejaké pluhovanie. Ten predpovedný model je teda robený a pravidelne sa teda spúšťa v spolupráci so Slovenským hydrometeorologickým ústavom.
A dispečer potom dostáva informácie vo webovej aplikácii, v prehľadnej, kde vidí teda jednak aktuálny stav, ale vidí tam aj tie forecasty, ktoré sú pre neho veľmi zaujímavé, čiže ako sa bude vyvíjať teplota povrchu vozovky, aký bude stav povrchu vozovky, či bude snežiť, ako veľmi bude snežiť. Takisto má tam nejaký pohľad z kamier, pretože ten vizuálny pohľad predsa len má tiež nejakú samostatnú hodnotu pridanú. A tá aplikácia mu generuje nejaké výstrahy a v zásade potom na základe tohto je schopný prispôsobiť aktuálny plán na tom dispečingu. A v podstate toto je taký prvý level toho, ako my z dát robíme nejaké informácie. A v zásade tu nekončíme, pretože predsa len takýto spôsob vyžaduje isté mentálne cvičenie od toho dispečera, aby na základe týchto údajov si dal dokopy nejaký plán. A my momentálne pripravujeme teraz modul preskriptívnej analytiky v tejto aplikácii, kde tento systém vlastne bude schopný aj navrhovať teraz nejaké činnosti tomu dispečerovi na konkrétnej trase. Hej. Napríklad v tomto príklade, ja som si to prichystal, je to konkrétny príklad, kde máme situáciu, že kde nám klesá postupne teplota vzduchu z kladných hodnôt do záporných. Súčasne okolo 15. hodiny máme ešte nejaké kvapalné zrážky, čiže dažďové zrážky. A ten systém nám je schopný povedať, že ak by sa nerobila žiadna údržba, tak o nejakej 16. hodine nám vozovka zamrzne a postupne vlastne tou akumuláciou snehu nám dôjde k pomerne veľkému navýšeniu snehu na vozovke, až na nejakých 5 cm. Hej, to je vlastne táto žltá čiara. Systém na základe toho vie povedať, že dobre, čo by bolo vhodné je urobiť posyp ešte predtým, ako vozovka zamrzne o 15. hodine s odporúčaným dávkovaním 40 g/m2 posypového materiálu. A na základe simulácie vie potom povedať, že ak urobíš takýto odporúčaný plán, potom vozovku nebudeš mať zamrznutú, ale budeš ju mať iba mokrú, bezpečne mokrú pre zjazdnosť, pre vodičov. Takisto potom na základe vývoja tých ďalších meteorologických parametrov, hlavne teda sneženia, odporúča ešte urobiť o 22. ďalší posyp a takisto pluhovanie, lebo tam už hrozí, že na tej vozovke bude viac ako 3 cm snehu. No a keď toto všetko urobí, tak v zásade nemá problém. A môže sa teda naozaj sústrediť už na odoslanie toho reálneho pokynu na dispečingu. Dúfam, že to nie je predpovedané na najbližšie dni, že nebude snežiť. Dúfam, že... Ja tiež dúfam, že nie. Aspoň teda nie na Slovensku. Jasné. OK, na predchádzajúcom slide si ukazovala nejaké zábery z videa, respektíve zrejme teda aj spracovávať kamerové záznamy, videoobraz. Z pohľadu GDPR, keď teda ľudia, samozrejme, ak sú kamery pri cestách, ľudia teda prechádzajú svojimi autami, majú svoje ešpezetky, svoje samozrejme tváre, sú ľahko rozpoznateľní. Asi to nie je úplne dobre takéto dáta spracovávať, že? Je to v poriadku z pohľadu GDPR? Je aj nie je. A o GDPR sa hovorí samozrejme veľmi veľa. Je pravda, ukazoval som to, že niektoré tie meteostanice sú vybavené aj kamerami, ktoré poskytujú dispečerový vizuálny obraz. Verejná správa má isté výnimky ohľadom teda zberu takýchto videozáznamov pre účely teda verejného blaha, alebo teda pre tieto účely. Napriek tomu my sa snažíme ísť v ústretí GDPR a spracovaniu osobných údajov a toto je v podstate ďalší príklad, kde umelá inteligencia nám pomáha. Tie obrazové záznamy z kamery sú spracovávané umelou inteligenciou, konkrétne teda nejakou hlbokou konvolučnou neurónovou sieťou, ktorá nám dohľadáva v týchto záznamoch evidenčné čísla vozidiel, prechádzajúcich aut a ľudí a tieto následne vie rozmazať. Hej, čiže do takej podoby, kde evidenčné čísla vozidiel už nie sú rozpoznateľné a takisto ľudia na tých záznamoch nie sú rozpoznateľní a v takejto forme to vie dispečer potom dostať už do svojej aplikácie. A nebodaj, ak hovoríme ešte o tom, že by správcovia chceli poskytnúť takýto obraz verejnosti von, tak v podstate toto je už nevyhnutnosť naozaj. Čiže niečo ako robí Google Street. Niečo podobné ako robí Google Street View. Áno, presne tak. Ale teda, keď ťa zaujíma akože tá umelá inteligencia a spracovanie obrazu, tak ja som si ešte prichystal na teba jeden príklad, iný.
A my v rámci toho systému optimalizácie zimnej údržby potrebujeme veľmi veľa dát na to, aby sme vedeli vlastne aj navrhovať dispečerovi tie akcie a hovoriť mu, že čo by bolo najlepšie. A jedným z takých údajov, ktoré sú veľmi potrebné, sú práve radarové dáta. Radarové dáta v meteorológii nám umožňujú snímať zrážkové útvary a pohyb zrážkových útvarov. Toto konkrétne je príklad z Malého Javorníka. Je to pohyb na tej ľavej strane, to znamená tento, je reálny pohyb zrážok, ako ho zachytil radar na Malom Javorníku. V klasickom 5-minútovom kroku, aký je teda typický pre operatívne produkty radarovej meteorológie. Problém je, že my potrebujeme poznať aj predpoveď. To znamená, ako sa tie zrážkové útvary budú hýbať. A tuto v takej trojkombinácii KINIT, Slovenský hydrometeorologický ústav Softec, vlastne riešime výskumno-vývojovú úlohu, dalo by sa povedať, ako vlastne predpovedať pohyb týchto zrážkových útvarov z radarov. Vpravo vidíte výsledok nejakej zase hlbokej konvolučnej neurónovej siete. V tých istých časových krokoch a v tých istých časových bodoch. A akože vidíme, že tá konvolučná neurónová sieť sa veľmi nemýli, akože celkom verne to predpovedá pohyb týchto útvarov. Tak ono sa mýliť ani nemôže, vidím, že tam spolupracujete s KINITom, ja budem mať o chvíľu prezentáciu s Jakubom Šinkom, ktorý rieši dezinformácie, tak verím, že vás fakt čekuje a že nemôžete predpovedať nejaké dezinformácie. Dúfam, že to nie sú fake news žiadne. Presne tak, takže. Dobre, Ondrej, ďakujem veľmi pekne, dajme teda priestor aj otázkam z publika, ktorých je neúrekom. Dušan. Počkáme na mikrofón. Áno, vyzerá, že sme sa dohodli na otázke, ale nie. Chcel som sa opýtať, že samozrejme tie kamery majú nejakú životnosť, nemôže byť veľa a neexistuje žiadny spôsob, ako ísť na to sociálne, ako existuje sociálna navigácia z Waze a podobne, že by sa zbierali dáta od bežných používateľov? Čo sa týka tej meteorológie, sú v podstate úvahy, ako využívať aj dáta z vozidiel, ktoré či už majú bežné senzory, klasické auto má kopu senzorov dnes už, inteligentné, ako je napríklad už len taká vec, ako je zapnutie stieračov, môže pomáhať, hej, alebo senzor teploty vzduchu. Hoci je nepresný, ale zase akože kvantita nám vie celkom dobre pomôcť aj v tejto oblasti. Takisto máme úvahy o využití, povedzme, informácií z ABS-iek, alebo teda z elektronických stabilizačných systémov. Naraža to samozrejme na to, že tie dáta nejakým spôsobom je potrebné pozbierať z toho vozidla, z toho auta, či už pripojením nejakého hardveru cez OBD2, alebo teda priamo na CAN bus. A potom je otázka, ako tieto údaje spracovať. Ale tieto úvahy prebiehajú a máme ich aj my. Z toho Waze ako takého, alebo teda z nejakých pohybov SIM karie, teoreticky dajú sa tiež odvodiť údaje typu, že spomaluje sa nám tu nejaká doprava a teoreticky sa to mohlo dať prekryť nejakými informáciami a dať do súvisu, že teda je to pravdepodobne spôsobené nejakými negatívnymi vplyvmi na tej cestnej sieti, ale nie sme zatiaľ tak ďaleko ešte. Ďakujem. Ešte niekto s otázkou z publika? Ideme tam. Taká úvaha, videl som fotografiu z Bratislavy, z Koliby, ak som si dobre všimol, či v Bratislave to už funguje? Áno, je to presne. Dobre ste si všimli, je to z Koliby Bratislavy, áno. Aj senzory, alebo len tá kamera? Aj senzory, aj kamery, áno. A úspora? Nie je zatiaľ explicitne kvantifikovaná ešte. Ale verím, že sa k tomu dostaneme. Dajme teda asi priestor aj online divákom. Ondrej, veľa ľudí zaujíma, teda niekoho zaujíma tvoja garáž Softecu, diaľňa, ktorú som spomínal. Teda ako vytvárate hardware? Máte nejaké laboratória, alebo je to možné vyrobiť aj v bežných podmienkach kancelárie, alebo nebodaj garáž? Máme v Softecu teda IoT laboratórium, ty si to tak povedal poskromne, ale máme IoT laboratórium s elektrotechnickou výbavou, kde sa teda robí elektrotechnický vývoj. Nejaké veci je možné samozrejme robiť v kancelárii a nejaké veci sa robia v kancelárii typu návrh dosiek plošných spojov, čo je viac menej taká skôr teoretická úloha.
A dokonca využívame v tomto prípade aj kolegov, ktorí nesedia v Bratislave, ale sedia mimo Bratislavy na Slovensku. A taký ten hlavný vývoj sa teda robí v IoT Labe. Máme nejaké dielne ešte aj v našich priestoroch suterénnych. V zásade my ale nie sme vybavení, aby som to dal na správnu mieru, na nejakú masovú výrobu. My teda končíme v tej fáze kompletného, teda robíme kompletný návrh, aj hardvéru, aj firmvéru, čiže softvéru do týchto zariadení. Vyrábame malosériové teda zákazky, robíme prototypy, overujeme to celé, ale teda veľkosériová výroba je už u našich nejakých partnerov, dodávateľov, ktorí sú už vybavení naozaj nejakými plnými linkami, Jasne. veľkými osadzovačkami, ktoré to vedia robiť v desiatkách, stovkách kusov. OK. Ja som softwarový inžinier, preto je všetko, čo je s hardwareom, mám garáž a dielňa, takže... Veľmi lichotivé, ďakujem. Nemáš za čo. Prišla zaujímavá otázka, či dokáže umelá inteligencia už dnes nahradiť aj rozhodovanie dispečera o tom, kde zasiahnuť. Ja by som bol opatrný v tomto. Dokáže mu pomôcť. To je možno, že tá správna formulácia. Dokáže mu v tom pomôcť, dokáže mu výrazne uľahčiť prácu. Dokáže mu výrazne uľahčiť prácu v tom, že nemusí sledovať 50 meteostaníc, nemusí sledovať 50 alarmov, nemusí si dávať dokopy tie informácie v hlave. Vie mu to naozaj navrhnúť pomerne dobrý plán. V budúcnosti určite aj so zohľadením dostupnej, disponibilnej techniky, to znamená, koľko máme vodičov, koľko máme k dispozícii mechanizmov v teréne, koľko máme posypovej soli na sklade a podobne. Ale to finálne rozhodnutie je vždy na ňom. Ako ten dispečer je zodpovedný za to, čo sa stane. A keď sa to urobí zle, tak on je v úvodzovkách kefovaný za to, že sa niečo robilo zle. Čiže vieme mu pomôcť, chceme mu pomôcť, ale ten final check je už potom v podstate na ňom. Čiže keď budem citovať Pelišky, tak nestane sa, že dispečeri nebudú umyť so žrát. To myslím, že určite nie. Super. A posledná otázka, aby sme išli na ďalšiu tému. V súčasnosti je veľkou a dôležitou témou ekológia a enviro. V niektorých oblastiach na cestách, najmä v okolí chránenej prírody, nie je možný ani posyp solov. A ako môžu spomínané technológie pomôcť aj v tomto smere? Ja som už o tom hovoril. Takéto priamočiare je to, že vieme šetriť posypové materiály, ktoré sú agresívne. A to znamená, že keď sa solí menej, tak šetríme životné prostredie. A v podstate potom tá optimalizačná časť nám vie pomáhať aj naozaj pri tvorbe optimálneho plánu výjazdov. Hej, to znamená, že posielať vozidlá, či už posypové alebo pluhy, naozaj na tie miesta, ktoré to reálne potrebujú v čase, ktorý je najvhodnejší. A tým pádom zasa vieme šetriť pohonné hmoty, tým pádom zasa to má nejaké benefity v ekológii. Super, Ondrej, ďakujem ti veľmi pekne za diskusiu. Ja ďakujem pekne. Drž sa. Ďakujem.